Takže čaute, vítam vás späť pri novom natáčaní na Garry's Mod, prvý part na Garry's Mod, takže iba vám chcem nejak povedať, čo vlastne, že a ako vlastne, takže chcem s niekým z vás, čo ma sleduje, natáčať ten Garry's Mod, takže ak máte Garry's Mod, tak píšte, môže byť aj stiahnutý, takže to je v pohode. A čo také ešte, no? Ak neviete, čo je Garry's Mod, tak tam vlastne môžete robiť videá, zábavné videá, môžem pridať nejaké linky do popisu, aby ste zistili, čo je to Garry's Mod, ak to neviete. A čo ja viem, môžete sem dávať takto veci, všeličo možné, pootavčavať to s tým, zaseknúť to vo vzduchu a proste tak. Je to vlastne od tvorcov Half-Life, čiže od Valve. A je tu všetko možné. Vážne všetko možné. Máte tu postavu, ja sem postavím. Vidíte, to je ten z Half-Life. A on sa nedá postaviť. Máte tu zbranie. Môžete zabíjať. Vidíte, RPGčky, granáty tu máte. RPGčky. A tak no. Aj auta tu máte. No, ja tu mám pridané jedno auto. Nezbráme. Ale, čo s tým zrobíš? Mám tu pridané nejaké auto. Neviem ani, čo to je. O, zaujímavé. Ale viem, že som si všimol, že pod tým autom ten typek leží a nesedí v ňom. No, ako zrovna teraz to sekať nemusí, keď to mám to na plnej grafike, tak to bude asi keď to natáčať, tak nebudem to natáčať na plnej grafike a ešte nebudeme tam 400 000 vecí, čo by som ani nemal mať zapnutých. Au. Mal som znižiť tie zvuky, no nevadí. Takže čo vám ešte môžem povedať, takže ak chcete natáčať, chcel by som spraviť nejaký ten film a vydať ho s vami. Cez toto, nejaké časti z toho budem chcieť robiť a tak. Takže ak bude chcieť, tak napíšte mi koment, určite sa nejak dohodneme. Chcel by to aspoň nejaký tým z viacerých, aspoň 10, aby nás bolo. To by bolo už tak priemerné, dobre. A čo také ešte, no. Nejaký pekný spisovateľ sa tu podpísal. Má za chvíľku ku mne dojsť hodok, takže to bude musieť rýchlo ukončiť to video, lebo ideme von. Tak. No, čo vám ešte môžem povedať? Neviem, asi nič. Ale chcem vám povedať, že ak by ste mohli spropagovať dáko môj kanál, tak to prosím vás urobte. Ak máte stránky na Facebooku, všetko, tak to prosím zdieľajte a tak. Hlavne lajknite mi Twitter. Teda, lajknite. Pridajte sa na Twitter, tam budem písať všetko možné, všetko ohľadom toho, že kedy budú ďalšie party a tak. Aj na Facebook stránke a no takže ak máte teda tie stránky, tak to zdieľajte, budem veľmi vďačný a ak by ste chceli, aby som ja vám spropagujem za to, ak vy zdieľate môj kanál na vašej Facebook stránke alebo Twitter, alebo na Twitteri, to je jedno. Proste ak to zdieľate, tak dajte to do komentu a ja to dám do popisu videa, alebo to budem rozprávať o tom v nejakom videu, aby ste lajkli a tak. No a to je asi všetko pre túto časť. Chcel som iba natočiť o tom, že chcem robiť ten film teda. A ak ho chcete spraviť, nemusíte mať Steamové Garry's Mod, môžete si ho v kľude stiahnuť a server sa dá vytvoriť aj cez Hamachi, je to úplne v poriadku všetko. Takže ale bol by som radšej, ako keby ste nemali to Steamové, ani ja ho nemám Steamové, ale môžem stiahovať do toho Steamové veci, takže je to všetko v pohode. Lebo mal som na Steame Garry's Mod, ale sa mi to trošku vymazalo a už to nechce ísť späť, neviem, nejaká chyba sa stala a neriešim to, môžem na to kašľať, keď si to môžem stiahnuť. A to je asi tak všetko pre tento diel, no tak vidíme sa v ďalšom dieli a určite napíšte ohľadom toho filmu a tak, no. Takže sa majte a vidíme sa v ďalšom dieli.